pracoval som ešte pre medzinárodnú spoločnosť, pre ktorú som pracoval v posledných potom 5 rokov na pozícii marketingového riaditeľa celého holdingu. A potom počas korony sa to všetko posralo. Odišiel som z tej firmy, na moju žiadosť, lebo už som vedel, že už tam nie je moja cesta, nepotrebujú ma tam. Tým pádom som povedal, že konateľovi a týmto predstavenstvu som povedal, že odchádzam. Že dal som im dostatok času, skoro rok, čiže pripravil som si pôdu, všetkých ľudí, všetko som odozdal pekne, doteraz s nimi vychádzam veľmi dobre. No a som si povedal, že poďme skúsiť niečo iné, poďme konečne pracovať na sebe. Lebo na začiatku som pracoval ako agentúra, čiže som hľadal zákazníkov, pre ktorých som mohol pracovať. Potom som si povedal, to cesta nevede, lebo pracovať pre zákazníkov znamená, že pracovať so všetkými celou ich rodinou a každý z rodiny bol múdrejší než človek, ktorý 10 rokov niečo robí. Čiže som povedal, buď budem pracovať pre firmu ako in-house, alebo ako externo-interný pracovník, interim manažer, budem spracovávať všetky tieto, aj pre vás, pre teba som podobným štýlom pracoval som a vyberiem si pre firmu, pre ktorú pracujem, alebo proste nerobím pre nikoho, len pre seba. Čiže som začal pracovať pre tú medzinárodnú spoločnosť, potom som pracoval tak ďalej.